Po úspechoch X-kovej rady, ktorú začala BMW X5, potom nasledovaná X3, X6, jednotkou a nakoniec štvorkou, prichádza nový model, a to BMW X2. Dominantným prvkom prednej časti tohto automobilu je určite maska čierna, agresívnejšia trochu. LED svetlomety, ktoré ale v noci nie sú až tak dobrou voľbou, pretože vytvárajú na okraji modrý pás, ktorý osvecuje modré značky tak, že ich v podstate nevidíte. Ďalším takým prvkom je určite predný nárazník, keďže máme M-Paket, je športovejší, a typickým prvkom pre X2 budú pre všetky modely X2 platníky a táto lišta, ktorá sa tiahne okolo prahov. Z boku vidno, že celá línia okien, ako sa tiahne dozadu, tak sa zužuje. No ale nezužuje sa len tá línia, ale celá línia auta, a končí to veľmi efektným zadným spoilerom. Prvýkrát môžeme vidieť aj emblém BMW medzi zadnými dverami a kufrom. Po prvých metroch zistujeme, že auto je naozaj tvrdé, a to je na auto, ktoré začína na 47 000, približne trošku nevýhoda. Aj keď je to SAV trieda, tak si myslím, že mohlo by byť o trošičku mäkšie. Ďalšia vec, normálne nás oklamali tie budíky, musím povedať. Nie sú digitálne, sú analógové, ale sú celopodsvietené a vyzerá to, ako keby to bolo digitálne. Riadenie je dosť tuhé. Môžete si takisto zakúpiť za príplatok športový podvozok, športovú prevodovku, ktorá má možnosť zrýchliť trošku ten čas na stovku. Napríklad ale minule som jazdil štvorku od BMW a musím povedať, že tam bolo to riadenie ešte o niečo tuhšie. Tam som normálne musel niekedy bojovať s volantom, keď som trošku rýchlejšie šiel do zákruty. Tuto to nie je až tak tuhé, avšak na tak malé auto mi to príde trošku príliš. V tomto aute je adaptívny tempomat, avšak nefunguje úplne tak ako v šeske, aj s adaptívnym riadením. Tu adaptívne riadenie funguje iba na diaľnici, aj to iba do rýchlosti 60 km za hodinu, a to v podstate preto, aby sa riadilo auto samo v zápchách. Ako náhle vyjdete už niekde do obce, tak auto deaktivuje toto riadenie a v podstate podľa GPS-ky to takisto zistí, že ste v obci, takže nebudete môcť využívať adaptívne riadenie. Môžeme si zmeniť nastavenie z Eco, ako som už spomínal, na športové, alebo späť komfortné. Potom tu máme, ako spomínaný, adaptívny tempomat, ten sa aktivuje týmto tlačidlom a tu si môžete zvyšovať alebo znižovať rýchlosť. No a týmto tlačidlom nastavujete adaptívne riadenie. Oproti 6 GT, ktoré sme mali na test minule, je cítiť veľký rozdiel v tvrdosti tej nápravy. Má iné rozloženie, ako mala 6 GT. A plus sú tu takisto pneumatiky ramflety, takže bočná konštrukcia je pevná, no a na tej tvrdosti to ešte pridáva. Zadná časť, tak ako celá X2, vyzerá atraktívne, je taká športová,
a skôr to má prilákať mladšie ročníky alebo ľudí, ktorí sú mladí duchom. Ten spoiler to jednoznačne naznačuje, svetlá ostrejšie, výfuky s chromovými koncovkami nie sú falošné, ako u niektorých modelov sme na to zvyknutí. Takže za mňa palec hore. Konkrétne náš testovaný model je vo verzii S-Drive, teda má pohon len na prednej náprave, a verzia 20i, čo je benzínový 2 liter so 192 koňmi a 280 Nm. Čo sa týka zrýchlenia, tá hodnota je 7,7 sekundy na stovku. No a keď sme pri čísle 7,7, tak rovnaká je aj priemerná spotreba. Kufor má objem 470 litrov. Zvonka auto vyzerá, že ten kufor bude naozaj malý, ale keď sa do neho pozriete, tak uvidíte, že nie je až tak malý a má dvojité dno, že keď odkryjete túto plošinu, tak dostanete naozaj celkom slušný objem. Nádrž má objem 51 litrov, ale za príplatok môžete mať o niečo väčšiu nádrž. X2 je stredový prístrojový panel, skoro rovnaký ako je to pri X1 a 2 Touringu. Iná je však radiaca páka, ktorá je tentokrát už novší model. Keďže máme M-kový paket, tak tu je M-kový volant s radením na volante pod pomocou pádiel. Tentokrát ale tu nie je 8-stupňová prevodovka ako pri ostatných modeloch, ale 7-stupňová prevodovka. Vodič má k dispozícii aj head-up display, to je výborná vec. Sedačky máme v kombinácii Alcantara a látka. Majú modré prešívanie, keďže je toto M-kový paket a M-kový emblém. Sú veľmi príjemné, možno trošku tvrdé, ale perfektne držia telo vďaka veľmi dobrým bedrovým opierkam. Klasikou v BMW je i infotainment ovládaný cez iDrive. Je to veľmi návykové, jednoduché pre ľudí, ktorí predtým BMW nejazdili, tak sa to veľmi rýchlo naučia. Na zadných sedadlách nie je až tak veľa miesta, ale ja si tu bez problémov vystačím s mojimi 175 cm. Na kolena mám miesta dosť, možno trochu na chodidlách menej, ale inak je to v pohode. Zadné sedadlá sa dajú aj trochu sklopiť, čo je výhoda, nemusíte si tak krčiť chrbát.